Lajprík, 95 kg naložených. Jirka Holub, 103 kg. Poď! A Viktor Olšavský a jeho silné nohy. Poď! Ide na 105 kg. Yes! Tak Tibor Mráz nám dal 2 drepy so 130 kg činkou. Snaží sa to potvrdiť pistolcami. Výborne, Tibor Mráz. Poď! Máme 1 minúta 50 sekúnd do konca. A Tibor potvrdil 130 kg. Výborný výkon. Je na prvom mieste. Máme do konca 1 minúta 35 sekúnd. A Tibor si prikladá na 140 kg. Tibor dnes nemá dosť. Michal Slávčík, 116 kg. Má potvrdených, náklada si ďalej. Peter Šapa, Poď! 92 kg. 1 minúta do konca. Hop! Poď! Martin Lajprík má naložený 105 kg. Hop! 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 A Tibor má na sebe 140 kg. Hop! Hop! Ostáva nám do konca 35 sekúnd. Veríme, že to Tibor stihne a potvrdí 140 kg.